Vážení Prešovčania, milí hostia, prajem vám príjemný večer. Volám sa Zuzana Harčariková a dostalo sa mi tej cti, aby som vás srdečne privítala na prezentácii knihy. Vítajte na dnešnej prezentácii knihy Ochrana manželstva v Ústave Slovenskej republiky. Organizátorom dnešnej prezentácie je nadácia Tunegu, Pučika a Tesára v rámci projektu Fórum pre Slovensko. V spolupráci s Karpátskou nadáciou Carpathian Platform. Fórum pre Slovensko je projekt, ktorého cieľom je vytvárať priestor pre hľadanie a formulovanie rozumných riešení pre rozvoj našej krajiny v rôznych oblastiach. Spája v dialógu predstaviteľov štátnej exekutívy, samosprávy, profesijné komory a združenia, podnikateľské subjekty a odbornú i občiansku verejnosť. Nadácia Tunegu, Pučika a Tesára je etablovaná nadácia s 30-ročnými skúsenosťami. Dlhodobo pripomína národnú pamäť na boj za slobodu a demokraciu. Nesie mená mladých mučeníkov Antona Tunega, Alberta Pučika a Eduarda Tesára, ktorí boli prenasledovaní a popravení komunistickým režimom Československa v roku 1951. Nadácia svojou činnosťou propaguje a vyzdvihuje význam a miesto kresťanských hodnôt v spoločnej Európe a pripomína, že konzervatívne hodnoty a morálka predstavujú neoddeliteľné prvky pre zachovanie jednoty Európy. Prostredníctvom školení, seminárov, konferencií a vydávaním odborných publikácií pre súčasných aj budúcich lídrov politického a spoločenského života tak realizuje svoje poslanie v duchu odkazu zakladateľov zjednotenej Európy. Jej predseda je Jan Figel. Karpátska nadácia Carpathian Platform, mimovládna organizácia, podporuje rozvoj karpatského makroregiónu. Jej cieľom je zlepšovať a ďalej rozvíjať medzinárodnú spoluprácu v oblasti ochrany ľudských práv a slobôd. Podporuje sociálno-kultúrne projekty, ktoré prostredníctvom umenia učia tolerancii a porozumeniu. Jej predsedom je Rostislav Piliajev a prihovorí sa nám v závere dnešnej prezentácie. Kniha, o ktorej budeme dnes večer diskutovať, má názov Ochrana manželstva v Ústave Slovenskej republiky. Je to príbeh spísaný Jánom Figelom. Tento príbeh hovorí o odvážnych ľuďoch, ktorí sa nebáli postaviť na stranu základnej bunky spoločnosti a obhájiť ju pred ideologickým tlakom progresivisticko-liberálnej spoločnosti tak, že jej definíciu máme dnes v Ústave Slovenskej republiky článku 41 odsek 1. Dovolte, manželstvo je jedinečný zväzok medzi mužom a ženou. Slovenská republika manželstvo všestranne chráni a napomáha jeho dobru. Manželstvo, rodičovstvo a rodina sú pod ochranou zákona. Zaručuje sa osobitá ochrana detí a mladistvých. Manželstvo muža a ženy, základ rodiny alebo prežitok. Tak o tomto bude dnešná diskusia. A diskusiou nás bude sprevádzať známa moderátorka z obrazoviek televízie Lux, Viktória Maťašová. Vicky, stage is yours. Ďakujem veľmi pekne, príjemný dobrý večer. Ako už Zuzka spomínala, dnes sme sa tu zišli z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je táto nádherná kniha, ktorá má aj krásnu obálku, aj o nej sa budeme rozprávať. Jana Figela, Ochrana manželstva v Ústave Slovenskej republiky. A taká druhá podtéma, ktorá sa bude prelínať aj našim rozhovorom s týmito
ľuďmi, ktorí si myslím, že sú kvalitní a celá diskusia bude prínosná a podnetná, verím, že. A ja sa na ňu osobne veľmi teším. Tak sa bude prelínať tá téma manželstvo muža a ženy, základ rodiny alebo prežitok. Tak sme si povedali aj s pánom spisovateľom, aby sme to na konci nezabudli vôbec zodpovedať, pretože tých otázok je viac, ale určite na to budeme myslieť. No a ja som veľmi rada, že odpovedať na moje otázky budú Jan Figel, autor knihy, prvý slovenský eurokomisár, bývalý predseda KDH a v súčasnosti správca nadácie Tunegu Púčika Tesára. Dobrý večer. A otec Peter Gombita, ktorý sa venuje špeciálnej pastorácii bezdomovcov v centre Oáza. Pochválený bude Ježiš Kristus. Máme tu aj Petra Juščáka, spisovateľa. Príjemný dobrý večer. No a zástupca mesta Prešov je aj Peter Krajňák. Vítajte. Už pred našim stretnutím som hovorila traja Petrovia a jeden Ján. Silné biblické mená, tak verím, že aj táto diskusia taká bude. No a na začiatku by som asi dala priestor vám, pán Figel, aby ste predstavili svoju knihu teda. Ďakujem nielen za úvodné slovo, ale záujem diskutovať na tému, ktorá je veľmi stará a zároveň veľmi aktuálna, lebo nie je staršej ustanovizne v histórii človeka než manželstvo muža a ženy. Tá obálka, o ktorej môže byť potom ešte reč, to veľmi jasne potvrdzuje, ale tá obálka je v parlamente. No ale je aj v mnohých publikáciách, na mnohých obrazoch. Sprevádza nás a je to Adam a Eva ako naši praotcovia. A ja to skôr preto spomínam, lebo táto téma nebola tak citlivá v minulosti, ako je dnes. Ako dôkaz poviem, že keď vznikala ústava Slovenskej republiky v 92. roku, tak sa tam vyskytlo slovo manželstvo, článku 41, v pôvodnom znení, ale nebolo nejako vykladané. A ja som bol relatívne mladý poslanec vtedy, ale už o 10 ročie ďalej to bolo témou. Hlavne v západnej Európe. Aby som nehovoril širšie alebo príliš široko, tak sa sústredím na tú otázku, ako to uviesť, ako to vzniklo. Keď už bolo spomenuté kresťansko-demokratické hnutie, tak pre nás veľmi logicky, podobne aj pre maďarských kresťanských demokratov, téma rodiny a manželstva bola hodnotová, principiálna. A nebolo tam žiadnych pochýb. A zároveň, keď sa tak rozširovali otázky alebo už modality okolo rodiny, tak sme tomu čelili. V roku 2004-2005 Európska únia zažívala prvý pokus o tzv. Harmonizáciu rodinných práv za holandského predsedníctva a vtedy sa mali uznávať akékoľvek alebo iné zväzky na úrovni manželstva, ak boli tak uzákonené v jednotlivých štátoch. My sme tomu oponovali, aj sa to tak udržalo, ale bolo evidentné, že prichádzajú tlaky, zmeny, návrhy, ktoré tu a tam už sa presadili. Prvé bolo Holandsko, ktoré spomínam aj v tejto súvislosti, bolo to v roku 1999. No ale u nás k tomu zásadnejšiemu zlomu prichádzalo v roku 2012, keď nastúpila vláda Smeru, ktorá bola jednofarebná a ona vložila do svojho programu na jednej strane silnú stránku, silný odkaz na podporu rodiny a na druhej v kapitole o zahraničnej politike a o ľudských právach vložila zámer prijať novú celoštátnu stratégiu ľudských práv. To bolo zdedené z predchádzajúcej vlády, v ktorej som bol aj ja. Ten zámer je skôr chválihodný alebo logický, ale to ale znamenalo, že keď začala tá stratégia vznikať zhruba po roku 2013 pod vedením vtedy ministra zahraničných vecí Miroslava Lajčáka, tak v tej stratégii boli veľmi jasné tézy, kontúry, súvislosti rodovej ideológie, ktorá už
spochybňuje samotný rod, že je len muž a žena, alebo teda dva rody. A na tomto konštrukte rodu, v zmysle kultúrno-sociálnom, teda už nie biologickom, ale kultúrno-sociálnom, sa potom vytvárajú nové vzťahy, nové oprávnenia a tým pádom akoby nová definícia, nové chápanie toho, čo sme dovtedy vnímali ako základnú bunku položenú vybudovanú na manželstve muža a ženy. Bol som vtedy lídrom nielen KDH ako politickej strany, ale aj opozície, keďže sme mali najsilnejšie postavenie. A tak som cítil, že to je už aj naša a moja zodpovednosť, či to necháme len tak plynúť, rásť, alebo skúsime s tým zabojovať v pozitívnom slova zmysle. A druhý dôvod bol ten, že prichádzali zmeny zvonku, zo západu, ktorého sme súčasťou a ktorý má vplyv, lebo tu sme priatelia, spojenci, partneri v mnohom a jedno také pekné slovenské príslove, povedz mi, s kým sa priateli, že ja ti poviem, aký si. No a tie zmeny prišli, alebo došli do rozhodujúceho štádia, napríklad vo Francúzsku, ktoré prijalo celý balík legislatívy pod názvom Le mariage pour tous, manželstvo pre všetkých. A Veľká Británia takisto vtedy mala zvláštnu koalíciu, konzervatívno-liberálnu vládu, teda dve strany v koalícii, tiež prijala zmeny, ktoré viedli k manželstvám osôb rovnakého pohlavia. Tretie bolo Nemecko, ktoré urobilo zmeny v rodovej oblasti, teda už sa vyskytovala kolónka nielen muž, žena, ale aj iné pre človeka, aby sa seba určil. No a z toho vyplývajú znovu ďalšie súvislosti. A štvrtá krajina, ktorá to urobila na súdnej úrovni, boli teda na úrovni najvyššieho súdu, boli Spojené štáty americké, kde teda najvyšší súd, kde niekedy stačí jeden hlas z 9 sudcov, preklopí situáciu do iného výkladu. No a tak najväčšie mocnosti na západ od nás, naši spojenci, zmenili v tom období 2013, 2014, 2012 legislatívu alebo judikatúru v oblasti manželstva a rodiny. Takže pre nás to bol veľmi silný podnet a ja som už vtedy vyšiel s konkrétnymi vystúpeniami, ktoré táto kniha zachytáva. Takisto pripomínam, a je dobré tu na východe to zvlášť počiarknúť, že tu bol Národný pochod za život, prvý bol v Košiciach v septembri 2013. A tento veľký pochod, lebo to bol najväčší živý pochod alebo zhromaždenie od novembra 89. Takže to treba brať aj s touto vážnosťou spoločenskou. Vyjadril v manifeste mnohé požiadavky, ktoré sa týkali aj života, ale aj tém, ktoré so životom súvisia. Manželstvo je kolíska pre život. Kolíska lásky a človek by povedal najstaršia a najlepšia kolíska pre nový život. Tak jedna z požiadaviek z Košíc 2013 bola ústavná ochrana manželstva. No a čo sa potom dialo, je v knihe zachytené, ja nechcem celkom predbiehať, je pozvaním na čítanie, ale je tam niekoľko zaujímavých takých zlomov. Bol som na jednej konferencii a to len preto spomínam, lebo som sa odhodlal pre tento náročný proces v Ríme, keď som stretol dvoch pápežov jeden deň. Svätého otca Františka ako nového z Latinskej Ameriky, bolo to nebývalé, lebo všetko je inak a to len pripomínam, že v tom roku 2013 nastúpil pápež František z Latinskej Ameriky, z Argentíny a my sme sa stretli 1. septembra, lebo bola tam konferencia o týchto témach, ako je život, svedomie, náboženská sloboda, manželstvo, rodina. A za chrámom svätého Petra mal stretnutie emeritný pápež so svojimi konškolákmi, Benedikt XVI. Takže voľa, kedy by to bol taký malý zázrak alebo div,
stretnúť dvoch pápežov, ale tu sa to stalo. Zažil som to a vnímal som to ako výnimočnosť. A spomínam to preto, lebo do roka a do dňa to odhodlanie sa naplnilo platnou zmenou ústavy. Ďalší taký prozreteľnostný signál bol, že keď som zverejnil ten zámer doma, už na Slovensku po návrate z Ríma, tak to trvalo skoro na deň presne 9 mesiacov, kým z toho zámeru ohláseného a rozbehnutého bola zmena ústavy. Najprv to vyzeralo beznádejne, pretože keď som zvolal politické strany parlamentu na rokovanie o tom, že máme návrh a chceli by sme ho dostať do legislatívneho procesu, tak s tým nikto nesúhlasil. Nepresvedčil som žiadnu inú stranu, ten návrh bol v mojom šuplíku vtedy z predchádzajúceho obdobia, keď neprešiel už v roku 2006. A bolo evidentné, že nemáme silu na zmenu ústavy podľa tohto návrhu. To chcem teraz zdôrazniť, že hľadal som naozaj tak úprimne a až by som povedal invenčne cestu ďalej, keď zistíte z prvého kola, že nemáte ani silu, ani partnerov, ani riešenie, nevyzerá to vôbec priechodné. A už sa to stalo. Tak ma vtedy napadlo, že musíme nájsť riešenie, ktoré je spojením medzi ľavicou a pravicou, ktoré je slovenské, nie zahraničné, ktoré oslovuje nie strany, lebo tie majú záujmy, tie sú všelijako v kompromisoch alebo pozicionované, ale že musíme osloviť svedomia všetkých. Tak som napísal 149 listov všetkým poslancom s tým, že manželstvo a rodina je téma osobná, nielen nejaká stranická alebo spoločenská, ale aj osobná. Každý k tomu má postoj, názor, lebo prichádzame cez rodinu, žijeme v rodinách. No a potom som do toho zapojil aj širšie spektrum činiteľov, osobností. Oznámil som tú iniciatívu, už poslaneckú, nie stranícku, na tlačovej besede, možno si na ňu spomínate, dúfam v dobrom, s profesorkou Evou Sirackou, matkou, ženou a vážnou osobnosťou verejného života, a ona to veľmi podporila. Tak sa začal istý proces, ktorý bol skôr komunikáciou so všetkými, čítanie verejnosti, a ten proces začal vyzerať celkom nádejne a úplne sa to zlomilo z tej tmy do svetla, keď vtedajší predseda vlády a teda najsilnejšej strany oznámil, že chce byť prezident. Robert Fico. Ja som kolegom povedal, to je zachytené, teraz máme šancu. A on naozaj prišiel s tým, že by chcel zmenu ústavy vo veci súdnictva, my sme to nazvali vtedy zjednodušene, ale trefne deharabinizácia, aby neboli spojené dve najsilnejšie funkcie v súdnictve, ale sa rozdelili. Štefan Harabin bol predseda Najvyššieho súdu, aj predseda súdnej rady. A ďalšie zmeny v čítane previerok sudcov, a imunity sudcov boli v ústave riešené. Tak sme spojili tému manželstva a justície do jedného balíka. Vtedy to samozrejme malo šancu, lebo tých hlasov už bolo dosť. A po veľkých peripetiách, lebo tie tlaky boli enormné, aj zo zahraničia, aj znútra štátu, a po zložitých rokovaniach v parlamente, keď prvé hlasovanie znovu také prozreteľnostné pripadlo na 25. marec, deň počatého života, deň sviečkovej manifestácie, teda Bratislavského Veľkého piatku. Vtedajší už nebohý Pavol Paška tak riadil parlament, že tak to pripadlo. To nebolo naše rozhodnutie. Ale hovorím to preto, lebo tam boli také stopy, ktoré spätne človek vníma ako neobvyklé. No a tie dva návrhy, jeden bol poslanecký, ktorý mal 40 podpisov, a druhý bol
vládny pre justíciu sa potom zliali do jedného a ten 4. júna, teraz bude 10 rokov, prešiel s podporou 102 hlasov. Bolo nás 13, ktorí sme to iniciovali. Niekto by povedal, že to je beznádejné, ale bolo to dobré číslo, ktoré vyjadruje, že sme boli menšinou, ale tvorivou a jednotnou a preto na konci bol výsledok alebo úspech. Je to, už som v závere toho úvodu, je to aj odkaz, je to skúsenosť, že ak je menšina tvorivá, ak sa nebojí, ak má vytrvalosť, môže meniť dejiny, môže meniť základy, ústavu. A toto je ten výsledok. Kniha samotná je nielen môjim popisom, ktorý som teda sa snažil objektívne a zároveň predsa subjektívne vyjadriť ako ten prvý z mnohých, lebo som to pripravoval, podpísal a potom inicioval, ale zachytáva aj mnohé dobové články a popisy reakcie, parlamentné vystúpenia, fotografie a dokumenty, ktoré sú dôležité pre verifikáciu alebo presnosť tohto odkazu. No a 10 rokov vlastne máme v ústave dve dôležité vety, ktoré nie sú akoby len postulátom, ale povinnosťou. Tá prvá znie, manželstvo je jedinečný zväzok muža a ženy. A tie slová, každé jedno z nich má hodnotu, teda medzi mužom a ženou, pretože prvá verzia znela manželstvo je jedinečný zväzok jedného muža a jednej ženy a v druhom čítaní to bolo zmenené na manželstvo jedinečný zväzok medzi mužom a ženou, aby vypadli číslovky, ale zároveň to vyjadrenie bolo jednoznačné. Poviem aj prečo je to spomenuté, lebo v Španielsku ústavný súd vyložil Španielsku ústavu v roku 2004, ktorá hovorí o tom, že muž a žena v zrelom veku majú právo na manželstvo a rodinu. Ako formu, že muž má právo v zrelom veku na manželstvo a rodinu a žena má právo na manželstvo a rodinu. S kým a ako, to už je ich právo. No a tým sa od roku 2004 uplatňuje v Španielsku teda takáto rozmanitosť manželstiev. To spomínam len preto, lebo ak ústava nie je jednoznačná, je priestor na výklady. Ak je súdnictvo alebo súd aktivistický, tak potom až sa čudujeme, že ako oni dokážu vyložiť, čo predtým nebolo ani v úmysloch. No a táto kniha je tretím vydaním, pretože je takým rozšíreným, doplneným oproti predchádzajúcim. Je tretím aj preto, lebo pôvodné dve sa minuli. A je pozvaním k tomu, čo vlastne hovorí tá druhá veta, doplnená do článku 41. A tá druhá veta znie Slovenská republika manželstvo. Tá druhá veta znie Slovenská republika manželstvo všestranne chráni a napomáha jeho dobru. Opakujem znovu, každé slovo je veľmi vážne, veľmi dôležité a volá po naplnení. A to je povinnosť všetkých. Som rád, že tu máme viceprimátora mesta. To je povinnosť od prezidentky cez vládu, parlament, súdy, prokuratúru, štátnu a verejnú moc, čítanie primátorov, starostov a poslancov, manželstvo všestranne chrániť a napomáhať jeho dobru, lebo oni reprezentujú Slovenskú republiku. A tých fóriem, súvislostí, mechanizmov, nástrojov, ako manželstvo všestranne chrániť a napomáhať jeho dobru, je veľa dobrých príkladov aj v susedných štátoch, aj v našej histórii a je potrebné, aby sme tieto dve vety niesli ako nielen definíciu, ale dôležitosť a našu povinnosť toto naplňať, lebo čo je dobre pre rodinu, je dobré aj pre spoločnosť a pre štát.
To sú slová z medzinárodného práva. Ja sa s nimi stotožňujem, ale v tomto duchu by sme mali vykonávať aj verejnú moc, kto má akú, to je už odlišnosť, ale každý máme nejaký vplyv, nejakú zodpovednosť, nejakú moc. Takže toľko na úvod, ďakujem za trpezlivé načúvanie a teším sa na diskusiu. Ako vznikla táto kniha, čo vás k tomu primelo, to ste už vlastne zhrnuli v tom úvode, tak by som sa ešte dotkla k obálke alebo k tej prvej strane, ktorá je naozaj nádherná. Prečo Albin Brunovský? Albin Brunovský, lebo je majster, bol majster kresby alebo umenia a umenie vyjadruje niekedy viac než len naše schopnosti slov. Tento obraz visí v parlamente na dreve, má názov Slovenský raj, je veľmi pekný aj tak naživo, keď to človek vidí, aj táto fotka je pekná. Vidíte tu Adama a Evu, skôr takej slovenskej verzii a dobrých a zlých duchov, to, čo nás nejako tak v živote sprevádza a my sa rozhodujeme v slobode, ktorú nám Otec dal. A vzadu je ďalší majster, keď môžem doplniť, a to je tiež už nebohý Milan Rufus, majster slova a vynikajúci básnik. A keď sme sa stretli, tak to bol nezabudnutelný rozhovor. A sú tam aj veľmi pekné verše od neho. Modlitba za rodičov. Odporúčam všetkým, aj malým, aj menej malým, respektíve mladým, aj menej mladým, pretože jeho krásnymi slovami vystihuje to, ako samotné dieťa zmýšľa prirodzene a logicky o ockovi aj mame. Máme dve ručky, jednu pre ocka, jednu pre mamu. A preto som si dovolil na tú obálku dať aj majstra Brunovského, aj spomienku na Milana Rufusa. Ja pripomeniem, že my si túto báseň v závere aj prečítame určite, ako takú záverečnú modlitbu. Máme tu rôznorodú paletu hostí. Tak akým spôsobom môže politik, kňaz, spisovateľ, zástupca mesta prispieť k ochrane rodiny a manželstva? Akým spôsobom vy môžete participovať? Chcete, alebo už aj sa to deje? Tak ja ako kňaz možno zo svojho pohľadu každý vyrastáme v rodine. Vieme, kto je otec, kto je mama. Možno by som tak prakticky zašiel zo svojich skúseností z detstva. V rodine na teológii sme sa učili, že rodina je domovom detí, kde sa učia tým najcennejším hodnotám. Láske, pracovitosti, trpezlivosti, obetavosti. Musia sa spolu deliť, úcta k autorite. A to dieťa, keď vyjde vonku, prepadne ho nejaký strach, dostane zlú známku, vracia sa domov, kde nájde milujúcich rodičov, ktorí ho chránia a ktorí ako za túto prácu, za tento spoločný život, ako by mali žiaru alebo svetožiaru nad svojou hlavou alebo vo svojom srdci, duši, naplnenie touto radosťou alebo Božím požehnaním, Božou silou pre ďalší život alebo ďalší spôsob života pre svoje deti, pre svoju rodinu a pre spoločnosť. Ja som stratil vieru, keď som mal asi 13 rokov, pretože videl som otca ako človeka, ktorý bol veľmi spravodlivý, čestný, pravdivý. Nepodpísal pozemky do družstva, bol 5 rokov v bani. V 68 roku sa postavil Rusom, potom v 75. 4. v Rožňave, kde si tam blízko pracoval, tak vyháňal ruských vojakov preč z republiky. Som čakal, kedy príde eskorta. Zažil som veľmi, veľmi radostné detstvo, ale aj mal som veľký strach a obavu, že ako stratím otca, čo ja tu s mamou si počnem a čo budeme 5 detí, ako prežijeme. Vieru som vnímal ako silu,
ktorú otec čerpá pre túto rodinu, pre prácu, lebo pracoval len sám. Detko, babka boli, mama bola domáca, ale zasa sa mi nepáčila tá viera, keď som išiel do kostola z povinnosti a keď kňaz rozprával, čo je dobro, čo je zlo, čo je hriech, čo je zatratenie peklo. Mne sa to veľmi nepáčilo. Ja mám horieť pekle, ja mám proste urobím, lebo vždy, každý z nás, čo si urobí zle v živote. Takže ako 13 ročne sa mi začali páčiť dievčatá, som sníval o manželstve, o rodine, že ako by to mohlo byť. Zrazu ja mám horieť pekle, pretože sa mi páči dievča. Alebo tá puberta to už prechádza v tom. Tak som stratil vieru a som vyhlásil, že Boha nie, alebo Boha nechcem takého, ako mi predstavuje kňaz alebo cirkev. Trvalo to asi skoro 3 roky, kedy s týmto Bohom som sa opäť stretol a som pocítil čosi iné v živote a som úplne o 180 stupňov ma to obrátilo. Zažil som úžasné čosi veľké vo svojom srdci, vo svojom živote a nakoniec som sa stal kňazom, čo dnes sa divím, že čo dokáže Boh urobiť aj s neporiadnym človekom. A práve v tejto rodine som až pochopil, čo to znamená tá viera, ako tú rodinu chrániť, čo som zažil ja vo svojej rodine. Keď som mal problémy v škole, lebo som sa postal učiteľom, pretože nás kedysi bili proste, dlhé vlasy, keď mal človek a proste to bolo ani nemožné. Ako za mňa mama orodovala, ako mali dať dvojku schovania, alebo prepadnúť nakoniec, lebo som nepísal úplne, som odvietol z fyziky písať úlohu. A viem, ako mi zachránila kožu, ako som sa tedy cítil a dnes pozerám, čo to znamená mama, čo to znamená otec, čo to znamená manželstvo, čo to znamená rodina. No, ja som prežil pekné detstvo, len sú veci, kedy je zákon, to je veľmi pekné, všetko dobré, ale rozhodujeme sa slobodne pre tú rodinu, pre to manželstvo. A druhá vec, vieme, že aj v minulosti boli tie rodiny, to manželstvo pekné, ale bolo aj ťažké. A viete, v mnohých prípadoch tí ľudia veľmi trpeli, alebo skôr tie ženy, ale sa neodchádzal z rodiny. Ten muž málo nenechával tú rodinu, to bola ako si taká úcta, také čosi sveté, posvetné, alebo aj voči verejnosti. Neviem, či to bolo vždy správne, viete, že to bolo až tak ukotvené, pretože mnohé ženy boli mučenice. Ja si tvrdím. A druhá vec je, dnes je zasa sloboda, dokonca aj Mojžiš v starom zákone, keď starozákonní kňazi sa pýtali, ako si to dovolíš, proste ženu pustíš a môžeš prepustiť, a dokonca ešte ospravedlňujúci list, že žena nehreší, pretože môže odísť z toho manželstva, môže nechať zo zväzku. On hovorí pre tvrdosť vášho srdca, pre spôsob život, aký vedete tej žene. Aby prežila, lebo život je oveľa viacej, má veľkú hodnotu, najväčšiu hodnotu, aby si jej nezničil život. Tak môžeš odísť a neriešiš. Chcel zachrániť tento život. A si myslím, že aj dnes mnohé manželstvá, keď sa rozpadnú, my môžeme chrániť zákonom. Ale keď to vlastne nefunguje a nepomôže, prepáč, niekedy ani kostol, ani sviatosti, pretože že raz to začne škrípať a proste tomu zlu sa nevieme ubrániť, sa hádame, alebo proste vy skôr viete, keď žijete tej rodine ako ja, skôr z toho, čo riešim, čo pomáham, tak jednoducho tí ľudia sa rozídu. Určite je to veľa horšie, pretože iná babka, iný detko, iný muž, iná žena naruší to, si myslím, veľmi, veľmi tú rodinu. No ale tak sa žije. To znamená, že aj ten druhý zväzok, ktorý vznikne, supluje rodinu alebo manželstvo, aj keď poviem, porušil zákon alebo porušil sviatosti, alebo čo má tej cirkvi robiť. Ja si myslím, že Boh k nemu tak hovorí a tak pomáha tej žene, tak mužovi, tým deťom, ako tí, ktorí majú v poriadku. Chvála Pánu Bohu, že dokázali to udržať. My to sa snažíme vysvetľovať tým ľuďom, aby sa nenarušil nielen manželstvo, manželský zväzok, ale aj môj život, aby som nerobil zlo, pretože narúšam vo sebe pokoj, narúšam v sebe harmóniu a proste už nie som ten, ktorý by som mal byť, ktorú Tvorca mi dal
úlohu a poslanie, čo mám tu robiť a žiť pre iných, čo mám dávať druhým a ja proste sa správam úplne ináč. Takže myslím si, že platí, ja som sa učil, že zlo alebo hriech sa odpúšťa prv, než idem na rozriešenie, na spoveď a ľútosťou. Ja si myslím, každý, kto úprimne povie, že Pane Bože, nezvládol som ten život, alebo tú situáciu, alebo to hriech som padol, odpust mi, prepáč, že ma odpustené. Aj keď nemôžeš na spoveď, pretože že nedostane rozriešenie, pretože z toho zväzku odišiel. Vnímam takto, tak som sa učil a si myslím, že aj títo ľudia sú hodnotní, ktorí vytvárajú ten druhý zväzok. Takisto sú milovaní Bohom, ako tí, ktorým sa to darí. A si myslím, že aj v tejto situácii nechceme, aby tu teraz múdri, viete, že ako by to mohlo byť. Čokoľvek zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi. Ako urobíš, Boh rešpektuje hierarchiu cirkev, úrady a vedia. Ja si myslím, že aj v mnohých veciach by sa mohlo pohnúť ďalej a pomôcť iných týchto prekážkach a veciach, ako by mohlo fungovať aj po úradnej stránke. Aby tí ľudia nemali pocit, že kde si sú vylúčení z toho spoločenstva alebo z tejto cirkvi. Vo všeobecnosti, ako si myslím, že manželstvo, či sú veriaci, či neveriaci, je to najvyššia hodnota proste spoločenstva alebo ľudí, ktorí skutočne sa učia tým najcennejším hodnotám. To, čo potom sú prínosom do spoločnosti, čo vytvárajú hodnoty a aj ten spoločenský život, ale aj ten osobný život. Takže takto vnímam proste ako si rodinu, manželský zväzok a týchto ľudí, ktorí vlastne žijú pospolu a tvoria tú rodinu alebo tento spôsob života. Môžeme pokračovať ďalej, pán Juščák. Tak, otázka je teda, ako by mohol, povedzme, spisovateľ prispieť k ochrane. No, ruský spisovateľ Tolstoj píše v prvej vete svojho slávneho románu, že tak, ja to tak nejako budem parafrazovať, že všetky zlé manželstvá sú zlé na jeden spôsob. Teda na 1000 spôsobov, ale dobré manželstvo je dobré na jeden spôsob. Čiže vidíme z toho, že to manželstvo vždy bude atakované tými 1000 rôznymi problémami, pokušeniami, zvodmi a buď to manželstvo, ten muž a žena to ustoja, alebo to neustoja. Z toho nám jednoducho vyplýva, že každý, kto sa dotkne manželstva, každý autor sa dotýka jednej neuveriteľne zložitej veci, ktorá nemá definíciu a nemá ani návod na použitie. To teraz berte mňa ako moje vyjadrenia, nie nejaké návody. Chcem tým povedať, že každé manželstvo je vlastne takým ľadovcom. Má svoju viditeľnú časť, tú 1/10, a 9/10 je neviditeľných. A my môžeme rozprávať o svojom manželstve, o cudzom, o inom. Vždy rozprávame o tej viditeľnej špičke manželstva a málo kedy sa dotkneme toho, čo je pod hladinou. To, čo je pod hladinou, je tajomstvo. A každé manželstvo má svoje tajomstvo, ktorým si žije. A ja si myslím, že ani také manželstvo neexistuje na svete, ktoré nemá to svoje tajomstvo. Nejde s ním na verejnosť, nejde s ním na bubon a nejakým spôsobom ho spracováva, žije, prežíva, teší sa a keď trpí, prežíva to utrpenie, ale vždy je tu snaha mať ten vonkajší znak toho, že teda my sme táto rodina a my máme takéto a takéto hodnoty a v tomto našom hodnotovom systéme vychovávame deti a žijeme, ideme ďalej. No a teraz prichádza spisovateľ, ktorý je samozrejme zvedavý a prirodzene čitateľ je ešte viac zvedavý
ako spisovateľ. No a ten spisovateľ už potom vstupuje niekedy aj do tých temných komnát a hľadá. A teraz otázka je, aké motivácie toho spisovateľa vedú k tomu, aby hľadal. A ešte je tu otázka, čo hľadá. A potom ďalšia otázka, že ako chce naložiť s nájdeným. A tu sa dostávame k veľmi zaujímavým témam. Pretože nájsť v medziľudských vzťahoch sa dá vždy veľmi veľa zaujímavého. Veľmi veľa je už popísané v knihách od rôznych návodov, príručiek, psychologických štúdií, sociologických štúdií. Čiže ľudstvo samo seba už celkom dobre pozná a tvrdím, že stále je mnoho nepoznaného medzi nami, aj v tom, čo sa skrýva pod hladinou. Takže aká je motivácia, povedzme, spisovateľa, ktorý nájde niečo temné, niečo síce nové, ale vyťahnuť na povrch takýto voľaký temný vzťah znamená upozorniť na niečo, čo sa môže za istých okolností prihodiť. A tam potom pristupuje taká otázka etická, či jeho objav, áno, autorský, či stojí za to, aby ho vôbec dával von a aby ho mohol niekto, povedzme, niekedy aj použiť inak, ako by si ten autor predstavoval. Alebo ešte aj inak možno postaviť otázku, do akej miery chce tým svojim objavom autor prezentovať seba a do akej miery chce autor prezentovať novosť, ktorá niekoho niekde povzbudí. Čiže, čo je tu na tých dvoch miskách váh? Moja spisovateľská autorita alebo moje poznanie, ktoré vás povzbudí? Čo ak moja spisovateľská autorita pôjde hore a vaše povzbudenie pôjde dole? To je veľmi dôležitá otázka pre každého autora, ktorý ide do ľudských vzťahov a pokúša sa ich vyniesť von, lebo on teraz v týchto vzťahoch niečo objavil. A táto otázka je kľúčová aj pre mňa. Ja som písal 2-krát o rodine, ja som sa jej cieľene nevenoval, ale písal som v takomto zmysle o rodine, keď slávny juhoslovanský herec, ktorý sa mi stal predlohou pre román Balkan Blues, odchádza z obklúčeného kosovského mesta so ženou. On je albánsky rodák, kosovský Albánec, ženu má srbskú potiaľ, je to realita. Mal pri nohách celú Jugosláviu, pretože bol prvý herec, ktorý hral v Hollywoode. Čiže mu doslova pri nohách mu Jugoslávia kľačala 60. 70. roky a zrazu sa stal nepriateľom. Čiže zrazu prišlo to, ukrižuj ho. A on s tou ženou odchádza z obklúčeného mesta. Nebol to žiaden taký bohumilý človek, ktorý by bol, no jednoducho bol to burlivák, dobrodruh a isto nebola to jeho manželka, ktorú miloval, ktorú mal rád a nikdy ju neopustil. Nebola jediná, ktorá bola v jeho blízkosti. Viete, čo tým asi chcem naznačiť. Napriek tomu tá scéna, ako ju opisoval, bolo to jedno osobné stretnutie v Prištine, mnou v podstate zatriaslo do tej miery, že som povedal, táto scéna musí byť napísaná. A potom mi trhlo 20 rokov, než som našiel kľúč k tejto scéne. Ako tú scénu vlastne, ako sa dá vôbec napísať, keď stoja tvárou v tvár smrti a on ako víťaz sa mu podarí z tých rúk tých barbarských militantov odísť. Tak to bol taký prvý prípad, kde som váhal, ako s tým naložiť, aby som neublížil ani pravde, ale ani literárnej pravde, aby z toho nevznikol nejaký sladký gíč, lebo sa to teraz, ja neviem, by mohlo niekomu páčiť. Tak to bol prvý zápas môj
a trval dosť dlho. A druhý zápas bol podobný, keď opäť reálny príbeh kežmarskej ženy, ktorú deportovali do Ruska a mala tam v Rusku vzťah. A ona po 5 rokoch deportácie sa z toho vzťahu narodil syn. Ja som vedel, že o tomto príbehu musí vzniknúť širšie dielo ako len informácia. Takže opäť dlhé roky stretávania so synom, ktorý sa tam narodil, a modelovania toho, čo mohlo sa všetko udiať v tejto poctivej žene, že sa udial takýto príbeh. Jedna rodina sa rozpadla a druhá rodina ani nevznikla, pretože nemala šancu. Ona sa potom vracia do Kežmarku, kde sa vracia na svoj hrob. To bolo ako príbeh Lazára, nevracaj sa, ako moderné poznanie, nevracaj sa oplakaný domov, lebo ťa nepríjmu. Si bol oplakaný, tvoje miesto je v hrobe. A to bol jej prípad. Čiže uchopiť túto rodinu, ktorú rozbili, tí, ktorí ju deportovali, tam pokus o vznik vzťahu, čo si ako náhrada rodiny, čo je na dlhé rozprávanie, ako človek tú rodinu potrebuje. V tých krutých podmienkach, kde každý vzťah, každý pohľad, každý úsmev znamenal hviezdu na nebi, znamenal ľudský úžas. A tí ľudia na základe týchto zábleskov si budovali vzťahy. My to nevieme pochopiť doma z tepla pracovne, kým nepochopíme to strašné utrpenie, ktoré tí ľudia tam prežívali. Aká sila je tejto rodiny zakodovaná v tom človeku, ako ju potrebuje. Aj v týchto krutých podmienkach. A potom návrat domov a paradox, vyhlásená za mŕtvu a manžel druhýkrát ženatý, 2 nové deti. A neželaný návrat oplakanej osoby. Čiže život prináša ohromujúce bizarnosti a nájsť k ním kľúč a nájsť k ním postoj je nesmierne zložité, ale tam, kde je ten pozitívny prístup, kde sa nestaviame do úlohy nejakého sudcu, vždy sa ten kľúč vie nájsť, lebo to, čo je pod hladinou, my môžeme súdiť len s otvoreným srdcom a s tým najlepším prianím tým, ktorí si svoje museli odtrpieť. Čiže asi toľko. Ďakujeme veľmi pekne. No a teraz poprosíme pohľad zástupcu mesta Prešov, ako môže chrániť rodinu, manželstvo. V prvom rade ďakujem veľmi pekne za pozvanie do tejto diskusie. Pánovi Figelovi chcem zablahoželať k tejto knihe, lebo vlastne je svedectvom toho, že aj ku 2 vetám v ústave sa treba prepracovať ťažkou politickou cestou, strašne dlho to trvá a je veľmi dobre, aby si to verejnosť, kňazi, učitelia, všetci tí, ktorí vedú národ, prečítali túto knihu. Možno aj pri manželských náukách sa šťastí bude dať aj o tom hovoriť. Samosprávy sú v nejakej situácii, vrcholoví politici riešia tieto témy, ako je zmena ústavy alebo jednotlivé zákony. My na tej možno regionálnej úrovni riešime veci, a teda spomeniem aj posledný prípad, keď sme v Prešove nánovo hovorili o hazarde. V 2021 sme odmietli hazard na území mesta, táto téma sa teraz opäť vrátila. 0 poslancov podporilo, nešlo ani tak o zavedenie hazardu, ale o kasína, aby boli legalizované v meste. 0 poslancov teda hlasovalo za tento návrh, takže naďalej budú v Prešove zakázané kasína aj vôbec hazard. Ale to dôležité bolo pri hlasovaní mnohých poslancov, obrátili sa na nás aj otcovia biskupy, grécko-katolícky, rímsko-katolícky a evanjelický. To dôležité bola rodina, rozbitie rodín. Takže aj u nás v rámci komunálnej politiky prichádzajú takéto témy. Ale prichádzajú aj v sociálnych službách, keď napríklad riešime kvalitu sociálnych služieb a prežívania staroby v domovoch sociálnych služieb.
a mnohokrát majú tam záujmy dvaja manželia. Hej. Ťažký príbeh, odchádzajú zo svojho domu, predávajú, idú do zariadenia a je našou úlohou pri projektovaní takýchto zariadení vytvoriť vhodné podmienky. Takže aj komunálni politici sme konfrontovaní, priamo či nepriamo, viac alebo menej s témou manželstva. Ja chcem ale povedať ešte jednu vec, ak môžem. V škole nás teda učili, že manželstvo je taká stolička na 4 nohách. Ona má 4 základné piliere. Samozrejme, na prvom mieste je láska. Láska je podobná Bohu. Neviete ho chytiť, ale všetci vieme, čo je láska. Ak funguje, tak jednoducho je uchopiteľná zmyslami. Potom druhá úloha manželstva, ten druhý pilier je plodenie detí, odovzdávanie života. Tretí pilier je vzájomná pomoc, pomáhať si. A štvrtý pilier je telesnosť. V niektorých učebniciach morálnej teológie je to tak natvrdo napísané uspokojovanie sexuálneho pudu. Teda sú to 4 piliere. A keď sa tak trošku zamyslíme nad tým, čo len jeden z týchto pilierov nefunguje, je narezaný alebo sa kýve, tak aj to manželstvo sa kýve. Aj tento stolik tu pred nami, on vyzerá tak úzko, tak moderne, ale na konci dňa on je na 4 nôžkach. Ak by bol na 3, tak tu s Petrom by sme možno kopli a už by sa to celé hýbalo. Čiže 4 také základné piliere, o ktoré sa opierame. A môžeme modelovať si situácie, zamyslieť sa, či z našich životov, či z toho ľadovca, z tej desatiny, ktorú vidíme, že ak jeden nie je v poriadku, tak sa naozaj to manželstvo hýbe. A poznáme zase aj extrémne prípady, kedy láska prekrýva všetko, že prvý pilier funguje, možno ten manžel je ležiaci, nedokáže pomôcť, nie je schopný telesného dotyku, leží a manželka sa o ňoho stará. Čiže niekedy je to manželstvo v tej plnosti sa prejavuje niekedy aj v takýchto extrémnych situáciách. Manžel alebo manželka je chorý, ležia, ale ten partner mu podáva pomocnú ruku. Ja si osobne neviem predstaviť teda život v nejakej inej konštelácii. Otec, mama, vďaka Bohu, ja dodnes mám rodičov. Láska starých rodičov je úplne iná, ale je absolútne kľúčová a bola teda pre mňa absolútne kľúčová. Môj život dostával úplne iné prvky cez manželstvo mojich starých rodičov. Oni sa vedeli aj doberať, aj sa pohádať, ale zároveň sa nám, vnúčatám, aj venovať, takže ani na tento aspekt rodiny v širšom slova zmysle netreba zabúdať. No a keď chodia ku nám na mestský úrad deti, vychovávame ich už od mála, poďte na mestský úrad, aby ste mali vzťah so svojím mestom, tak častokrát prídeme do obradnej siene. A musím povedať, že to je vždy taká najzaujímavejšia téma. Sa pýtajú, že ako sa môže teda manželstvo uzavrieť, a ja im poviem, to trvá 3 minúty. 3 minúty iba. Áno, dá sa to 3 minúty, je tam buď pán primátor, alebo niekto z poslancov, určených poslancov, nie každý má právo sobášiť, musí byť schválený mestským zastupiteľstvom alebo obecným. Niektorí poslanci sme nechceli sobášiť, jednoducho nechávame to na iných. V Prešove je 7 poslancov, okrem pána primátora, ktorí môžu sobášiť. A tým deťom vysvetľujeme, že teda musí tam byť pani matrikárka, musí tam byť insignia, musí byť za nami štátny znak. Čiže celý ten proces uzatvárania svetského manželstva. A tie deti to vždy strašne zaujíma. Keď sme v škole, ja som mal možnosť aj učiť pár hodín náboženstva, keď sme boli v škole, tak najmä pri 8. a 9. téma manželstva, to bolo vždy niečo, čo ich strašne zaujímalo. Sloboda, to bola taká exaktná téma, aj demokracia, to boli také témy, ktoré máme či už v náboženstve, alebo v občianskej náuke, alebo v dejepise. Dotýkame sa týchto tém, ale keď prišla reč na manželstvo,
tak vždy to všetkých zaujímalo. Je to v nás proste. Vzťah muža a ženy je v nás hlboko zakorenený. A keď som, otec, pán farár ma možno teda doplní, v kanonickom práve je napísané, že manželstvo môže uzatvárať dievča, ktoré dovrší 14 rokov, a chlapec, ktorý dovrší 16 rokov. Samozrejme je to bodkočiarka, ale rešpektuje sa zrelosť, zákony daného štátu. Cirkev je univerzálna, samozrejme, takže to kanonické právo musí platiť aj v Afrike, kde si v nejakom kmeni, kde sa tie manželské zväzky podstatne skôr uzatvárajú, preto tam je tá fyzická zrelosť, alebo teda zadefinované, že 14 u dievčaťa a 16 u chlapca. Samozrejme, to treba vysvetliť deťom, prečo to kanonické právo takto má definované, ale všetkých to zaujíma. Takže je správne to, čo pán Figel politicky na Slovensku dotiahol, by som povedal, do toho víťazného konca, že máme to v najvyššom zákone nášho štátu, v ústave. Verme, že to tam ostane, že nikto nezaradí spätný chod. A naozaj túto tému, a ešte snáď budeme o tom krátko hovoriť, túto tému treba považovať za nosný prvok akéhokoľvek politického snaženia, či už na tej najvyššej úrovni pri vládnych stranách a 150 poslancoch, ale aj u nás v regionálnej politike, čo som teda aj naznačil, že aj my sa dotýkame tejto témy. Traja z vás v manželstve žijú, alebo pán Figel, chcete sa k tomu ešte vyjadriť tiež? Dobre. Traja z vás, z našich hostí, žijú v manželstve, tak ak môžeme byť teraz osobnejší, aby som sa vás pýtala, ako vy vnímate manželstvo? Možno, pán Figel, vy môžete začať vaše manželstvo spred 10 rokov, vaše manželstvo teraz, kam sa posunulo, prečo, ako to vnímate? Tak to je naozaj osobná otázka, mieriaca asi aj pod hladinu mora, lebo tá špička je viditeľná. Áno, mám manželku Máriu, my sme precestovali trochu sveta, deti žijú vo svete, ale sme z jednej obce, z jednej dediny, Čaklovni, tak ďaleko. Už som povedal kolegovi z mestskej televízie, že ja som mal byť Prešovčan, ale teda hovorím o manželstve s Máriou, ale keď som prevzal byt na Šváboch, tak asi za 2 alebo 3 týždne zomrel môj otec, ktorého som mal veľmi rád, a keďže som bol najmladší tiež z 5, tak sa patrilo zostať doma, aby mamka neostala sama, tak som sa nestal Prešovčanom a ten byt som vrátil a teda spomínam to preto, lebo to pod hladinou má veľa súvislostí, ale som veľmi vďačný za Máriu, lebo mám milujúcu manželku a 4 krásne deti a 2 dcery už majú svoje deti, takže máme 9 vnúčat, z toho jedno je už u otca, u pána. Na tom princípe je úžasné to, že my síce máme deti a potom deti svojich detí a je blažené mať do 3. ba 4. kolena alebo pokolenia a zážitok s tými, čo prichádzajú. Ale u otca sú všetci deti. Pán Boh nemá vnúčence. A nás by to malo viesť k tomu, že sme si rovní. Že aj môj syn, moja dcéra je rovnocenná v tom vzťahu s otcom, s Bohom. A teda aj voči mne, aby som ju tak vnímal v tej dôstojnosti, v tej plnosti, v tom všetkom, čím som a čím môžem byť, aby som nestrácal tú úroveň, tú dôstojnosť. Tak rodina je, asi to stačí, keď poviem, aj v mojom príbehu úžasné laboratórium. Neviem, aký by som bol bez rodiny, ale pomáhala mi aj v tých ťažkých atakoch alebo v politike zažijete všetko. Všetko, hej? A tak myslím teraz, to, čo sa v spoločnosti deje, sa koncentruje svojím spôsobom v politike. To je verejný priestor a no. Tak, a nehovorím to teraz akože sebaľútosť, ale že tá rodina je také útočište.
refugium, latinsky, a kde človek nájde úľavu, porozumenie, pokoj, načerpá sily. Je to taký naozaj obdarený priestor a to je to také Božie, lebo mnohí hovoria, teológovia to vedia lepšie vyjadriť, že manželstvo a cez neho rodina, teda muž, žena a dieťa, je najzrozumiteľnejší obraz trojjediného Boha. Že je to jednota, ale sú tam traja a medzi nimi láska. A tá láska, ktorá ak je, prekoná všetko. A naozaj teraz nehovorím básnicky, teraz hovorím pomaly až fyzicky s tou skúsenosťou. Keď ste chorí a vážne chorí, až smrteľne chorí, keď ste skúšaní a krížovaní a odsudzovaní, máte sa o koho oprieť. A to je o tej láske, o tom Dostojevskom. Lebo ak je láska, môžete ísť kraj sveta a tá prekoná všetko. Tak to hovorí aj svätý Pavol. No. Ale nechcem hovoriť teologicky, lebo na to nie som expert, ale zažívam to naplno a som za to vďačný, lebo to tak aj objavujem, aj snáď dozrievame tak spoločne s Máriou na ceste. Ale bez rodiny by to bolo jak asi na púšti. Boľavé, ťažké, izolované. Takže naozaj vďaka. Teším sa na to, čo prichádza, čo príde. Neviem, koľko sa toho dožijem. Často to meráme v tých generáciách alebo v počte vnúčat. Ale to všetko je úžasné. Človek je úžasný tvor, ale človek to je muž a žena. A klásť jedného na druhého je omyl. Hovoriť o ženských právach je ako keby, že muži sú problém. Ľudské práva. A človek je muž a žena. A ten obraz a to manželstvo v ústave to veľmi pekne vyjadruje, ale nie je to koniec, to nie je akože definitíva a hotovo. To je len základ, to je východisko. A na tomto robte, na tomto stávajte, dbajte o to, pamätajte na to. V tom je kultúra, v tom je aj civilizácia. Ešte poviem jeden taký rozmer, ktorý som presvedčený, že je pravdivý, že osobitný prínos kresťanstva, ktoré je atakované alebo opomínané alebo svojím spôsobom relativizované, ako to nedbáme, bol prínos monogamného vzťahu. Pretože aj u Židov, aj u moslimov poligamia nebol problém, ale kresťania na tom stávali a trvajú a chránia to, čo mení civilizáciu. Tam je tá rovnosť, tam je tá dôstojnosť aj muža, aj ženy a ďalšie súvislosti tej rovnosti. A aj prírodzené právo o tom hovorí, lebo ak nezasahujeme umelo, tak sa rodí toľko chlapcov, koľko dievčat. Celé stáročia, zhruba toľko. No a tak je to nastavené, taký je Boží plán, taký je poriadok. A kresťanstvo bolo silné, aj zostáva silné v tom, že dáva váhu prirodzenému právu, rozumu, tomu, čo platí a preto je veľmi prínosné, lebo rozum a viera to sú obrovské danosti, sily, ale len ak spolupracujú. Ak nespolupracujú, máme problém s racionalizmom, ktorý vynášiel gilotínu pre tých, čo neboli v línii, alebo s fundamentalizmom, ktorý šíri džihad, lebo niekto má iný názor. No ale to už je širšia, oveľa väčšia téma. Aj o tom diskutujeme v rodine. Pre mňa, opakujem, to je základ a dobíjanie mojich batérií. Aj je to sviatostný priestor, ale aj taký doslova jak tie 4 nohy alebo opora pre každú záležitosť, aby sme dobre fungovali a naozaj zvládali ťažkosti každého dňa. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Teraz asi môže pokračovať, či vy otec Peter? Dobre, tak vy sa môžete pozrieť na manželstvo z hľadiska sviatosti. Čo je teraz so mnou, keď ja nemám manželku? No, to je také zaujímavé, že
Si predstavte, som mal sen byť ženatý, 4-5 detí, tak ako som v rodine, sníval som o tých veciach. Trošku som naznačil môj príbeh môjho detstva a života, ktorý som vyčítal Bohu, alebo som, že nie, alebo takého Boha nechcem. A nakoniec vás postaví mimo manželstva alebo mimo rodinu. Aj teraz sa pýtam, Pane Bože, čo si so mnou urobil? Ale roky pobežali, už mám 67. Hovorím, že ako to prebehlo a proste som ostal kňazom. No nie je jednoduché byť bez rodiny a bez manželky, ale verím, že cítil som tak, že Boh vám dá toľko lásky a toľko sily cez túto službu a prácu, že nič som nestratil. A zasa kňazi, ktorí odišli, mal som priateľov, kolegov, ktorí odišli a hovorím, že ty povedz mi, bolo by to lepšie, keby som mal aj ženu, aj proste. Hovorí, vieš, som si ja myslel, že keď budem teraz, som mal kňazom, som zažil, som odišiel, že budem mať, nie, toto pominulo a toto prišlo viacej. Nič som viacej nezískal ako kňazstve, nič. Malko sa si myslí, že som bol učený kdesi inde, že som skôr stratil. Takže to je tá služba, lebo to je povolanie, keď si hovoríme, že Boh povolal do tejto služby. Skôr tak prakticky, keď na sobašných návykách prichádzajú, my tých ľudí vedieme, alebo učíme to náboženstvo, proste ako sa správať, ako žiť, vychovať proste, alebo potom ich vedieme ku vzťahu a ako ten vzťah pestovať si proste a žiť čisto, slušne. A keď ju sa sobášiť, tak dáme už veľa niekedy nenarozprávate, pretože už majú častokrát život za sebou a už však musí trošku ináč ich vnímať a rozprávať s nimi. Tak hovorím, že viete, skôr vy rozprávajte, čo ste žili, ako chcete žiť. Vidíte pred Boha a vy budete s Bohom uzatvárať zmluvu, nie ja. Čo chcete, pýtajte od Neho a čím sa zaväzujete, že budete žiť do smrti, verne, že budete žiť spoločne až do smrti, že sa beriete jeden druhého kríž, radosti, starosti, všetko. Tak hovorím, to začne. Tak ticho bolo, hovorím, no tak nech sa páči, začína chlap, muž. Hovorím, no tak sa, čo by ste povedali Bohu, alebo svojej snúbenici teraz? Tak pozrel na kríž, na Boha sa neopovážil ešte, na svoju snúbenicu hovorí, že no čo by som ti vedel urobiť, čo by si chcela, čo by som ti mal dať, aby si bola so mnou šťastná, a čo mám tomu Bohu povedať a akú zmluvu podpíšeme, a ako ty to vnímaš? No tak sedí po chvíľke a hovorí, že no vieš, ja mám všetko. Ako máš všetko, tak potom na čo ja nie som nejakým prínosom, mám všetko. Keď mám teba a budem s tebou, mám všetko. Tam, kde budeš ty, kde budeme spolu, to bude najkrajšie miesto na svete. Tak to som si zapamätal na celý život a som si povedal, tak je to úžasné. A teraz tých už ľudí nestretnete, pretože málo z ktorých ste sobášili, to si mnohí aj nepamätám, ale stretávam iných a si myslím, čo všetko za ten čas sa udeje. Proste dieťa, vnúčata, prvé sveté príjmanie, matura, proste niekedy to decko zakolíše, alkohol a čo všetko, hovorím, Pane Bože, tie veci počúvate a riešite, pomáhate niekedy. A vidíte manželov, ktorí sa držia za ruky a majú 60 a viac, ktorých poznám, sa spýtam, že prečo sa držíte? To mňa sa raz pýtali, keď otec s mamou, a to na dedine zvykov, že ako ty to vnímaš, nie je tak trápne, že otec s mamou tak chodia, hovorím, tak no nie som muž, nemám ženu, tak neviem ti to povedať, že prečo to tak až tak robia. Ale počasie som zistil, keď som sa pýtal iných, a mi hovoria, že no pán Vara, viete, my všeličím sme sa prešli, aj pohádali sme sa. Už aj tak bolo, že proste manželka mala dieťa na ruke a hovorí, Pus, otvorte dvere, lebo rozkopeme, ja ti to rozbijem. A muž hovorí, nie, ty si sa modlila, ty si hovorí, že si ma vymodlila. Takže som taký, aký som, nikde nepôjdeš. Hovorí, ostali sme, 4 deti. A hovorí, že ale je to dobré, že sme ostali. A hovorí, viete, čo sa počas života, ako ja to vnímam? Že nám ako keby sa zjednotili srdcia. Ako keby sa tá duša zliala. My
My proste cítime jednu dušu. To je to, čo som nevedel ako kňaz, že jedno telo, jedna duša, ako môže Boh spojiť jednu dušu, keď ja som muž a ona je žena. No spojí sa to. Spojí sa vám duša, spojí srdce a myslenie sa vám tak, ako si zjednotí, že už potom rokami vlastne viete, čo máte robiť, kde máte ísť, už neodporujete, proste idete. Hovoria, keď idem vonku, ako si sa mi žiada tú manželku chytiť za ruku. Ako si cítiť jej aj dotyk, že aj to telo patrí. Nielen vieme v srdci, čo nesieme spolu, ale aj telom. Hovoria, to je také úžasné, keď máme svoj vek, že nás to hreje, že proste patríme k sebe. Tak to je tiež taký pekný príbeh mnohých, ktorý človek vidí, že ako to počas života funguje a ako to vlastne dozrieva a čo všetko sa tom manželstve, tej rodine proste utvorí, urobí, ako to môžu potom vnímať deti, vnúčata, proste tú lásku, tú starostlivosť a to všetko okolia, tá celá spoločnosť. Pretože vidíme aj dnes, keď sme rozložení na dobro a na zlo dnes spoločnosť. To, čo v sebe nosíme, čo sme vypestovali tej v rodine, čo každý z nás nosí, čo nám dali naši predkovia, čo dáme my ďalším deťom a generácie ešte budovať svet na blahobite, na dobrých autách, lietadlách a dobrom mese, to je málo. Ja sa hovorím, že otec musí priniesť domov nielen chleba, ale musí priniesť aj Božie požehnanie, pokoj a lásku. A toto sa nosí s poctivou prácou, s obetavou prácou, so slušnosťou, s obetavosťou pre svoju rodinu a život. A potom to rastie všetko, aj do výšky, do krásy, tá dievča, ten muž, ale aj do srdca, do slušnosti, do spoločenského života. Nechcem oberať vás všetkých, tak asi všetko. Peter Juščák, by ste nám povedali vy, vaše vnímanie vášho manželstva? No ja to dnes poviem manželke všetko. Ste hovorili, to bude musieť počúvať o tom srdci, či chce, či nechce. Takže dostali sme sa na chvíľu, sme sa ponorili a teraz ideme von. Môj otec je z 9 detí a mama z 11. Čiže keď to zoberieme z vyššieho poschodia, tak rodina je nesmierne široká, pretože už sú tam aj deti, už sú tam aj vnúci a niekde dokonca pravnúci. A môžem povedať, že keby žil môj dedo Polanský, tu z Prešova, z Dubravy, tak mal by byť na čo pyšný a hrdý. Bol to studňar a roľník, mal 5 hektárov zeme a celý život strávil buď na roli, alebo kopaním studní. Aj zomrel na tej roli, keď stal sa mu úraz a zabudli mu pichnúť protitetánovú injekciu. Takže to bol jeden z tých zabudnutých úmrtí potom na tetanus v 83. roku v Prešove. Ale bol by hrdý na to, čo po ňom zostalo a ja sa tak čím ďalej, tým viac zamýšľam nad tým, že čím to je, že tí potomkovia boli takí životaschopní, že boli takí akční a že dnes dokonca jedna vnúčka z tej vetvy príbuzenskej na vysokej pozícii v Spojených štátoch ako expertka, čo je nevydané, neslychané, pretože dedová chyža bola drevená a mala asi 5x6 metrov. Ja ju mám vyfotografovanú nad svojim pracovným stolom, aby som videl, odkiaľ pochádzam. Že tá chyža by bola spadla pri takom silnejšom vetre, ale prežili tam. Dokonca cez vojnu schovávali aj židovskú rodinu a vychovali tých 11 detí. Takže toto je také, to je moja opora. Môj dedo s mojou babičkou sú opora, že síce nevedia o tom, ako ich ďaleko vnúctvo potom pokračovalo ďalej, ale ja sám som na týchto mojich príbuzných hrdý. No a podobne aj teda v tej vlastnej rodine, no vždy tá snaha je, už ako dopadne, tak to je niekedy otázne, že
ako to úsilie človeka mať všetkých pod kontrolou a vychovávať nie príkazom, ale príkladom, ako sa to darí a ako sa to niekedy darí menej. Ale ja stále hovorím, že keď aj bol taký prípad, že prišla manželka veľmi taká znepokojená, že dcera našich priateľov je nejako tak, ako keby už zišla z cesty a trvalo to troška dlho a či by sme nevedeli nejako poradiť, pomôcť. A ja hovorím, nechaj to tak. To je také dobré hniezdo, že z tohto hniezda sa neodchádza preč navždy. Do tohto hniezda sa vracia. A tak sa aj udialo, že po turbulenciách a všelijakých peripetiách a európskych nejakých tých kolotočoch sa tá dcera proste vrátila, lebo tá rodina jej dala hodnotu. A to je to, o čo sa snažím bez nejakých veľkých rečí a verím, že mimoslovnými reakciami a gestami, proste nejaký príklad, ale sme ľudia, ktorí zlyhávajú, ktorí hrešia, ktorí sa podkyňajú. Takže stále verím, že ten smer aj s tými podknutiami, to máte ako krivolakú cestu, ktorá ale ide jasným smerom. Takže má spustu úskalí, ale cieľ je jasný. Ja dúfam, že to teda moje potomstvo aj takto chápe, lebo nikdy nie je čas nejako takto rozbaľovať a na tieto témy diskutovať. Oni majú totiž to také zvláštne čaro, že keď sa takéto tajomstvo vysloví, prestáva byť tajomstvom a prestáva byť dôvodom na premýšľanie. Takže niekedy je to oveľa lepšie prechádzať nenápadnými úkonmi, nenápadnými krokmi, ponukami a dosiahne človek viac ako nejakým poučovaním a mudrovaním a podobne. No a nakoniec už len toľko poviem, že moja manželka každý večer dvihne telefón a volá svojej 94-ročnej mame, vymenia si pár vied a niekedy ma tak napadne, hop, idem zavolať aj ja. A vtedy si uvedomím, ale tvoja mama je už 3 roky mŕtva. A potom si uvedomím, koľko som jej chcel povedať. A som jej to nepovedal. Takže to je aj taká výzva, že netreba odkladať. Predsa len treba niekedy aj povedať. Ťažko to z nás ide, ale treba sa prekonať a povedať niekedy, nevždy, tak ako keď solíme jedlo. Ďakujeme pekne, Peter Krajniak. Skúška môjho manželstva bude dnes večer, keď prídem z tejto diskusie. Poviem, že sme boli diskutovať o manželstve a manželka povie, radšej si mal pomôcť, ako ísť diskutovať. To manželstvo je pekné, štandardné. Je to o vzájomnej pomoci, platí to asi pri politikoch a pán Figl to potvrdí, že veľakrát nie sme doma, dlho do večera, skoro ráno a asi toto je vždy to ohrozenie manželstva, ale potom sa to vykompenzuje, manželka chodí po sobotách, teraz študuje rómsky jazyk a už nastupuje tá kompenzácia, pomáhame si, beriem malého a teda sme takou štandardnou rodinou. Čo ale chcem povedať, že naozaj ženy sú veľmi dôležité aj pre politikov. Ja si spomeniem len na Rajsu Gorbačovovú, ktorá bola jednou z manželiek svetového politika, ktorá veľmi ovplyvňovala jeho konanie. A teraz myslím aj na pád komunizmu. O Rajse bolo známe, že teda pomáhala manželovi s príhovormi. Veľmi sa dotýkala jeho rozhodnutí, priam rukolapne, ak si prečítate jej životopis. A možno aj jej našuškávanie a nahováranie ku zmene klímy, možno k tomu, že ísť navštíviť Západ, ísť k Svätému Otcovi Jánovi Pavlovi II, to bol mimoriadne neviditeľný prvok
v živote ruského lídra v minulosti. Ale pri tej diskusii mám tu aj iné asociácie grécko-katolíckych kňazov, ktorí sa opreli po 28. apríli 1950 do svojich manželov, ktorí či už boli nejakým spôsobom vo väzení, alebo boli zaistení, alebo potom odchádzali do českého pohraničia, tvorili pevnú ako keby súčasť opory manželstva v tom právom slova zmysle. Takže takto je často, keď aj doma o tom diskutujeme, tak hovorím o týchto príkladoch svedectiev veľmi reálnych, veľmi konkrétnych, možno aj nezmapovaných, možno ešte aj Peter nielen vydá knihu Nezabudni na labute a tie tvoje známe pasáže, ale sa dostaneš aj ku téme manželiek grécko-katolíckych kňazov. Je to mimoriadne špecifická téma opory. No a toto všetko slúži ako keby na také aj povzbudenie, keď o tom doma rozprávame, že môžu prísť aj ťažké situácie, ale treba byť teda na nich pripravený. A svedectvá, ktoré sme zažili možno v 20. storočí, sú naozaj veľké a mnohé ženy s veľkým že sa premleli v životopisoch našich osobností. A na to netreba zabúdať. Ďakujeme veľmi pekne. Otázka teraz na pána Figela. Ako máme manželstvo definované v Ústave Slovenskej republiky a aký je význam ukotvenia tejto definície? Ja už som v úvode spomínal tie dve vety, ktoré sú v článku 41. Oni sa tam dostali preklopením, poviem, alebo úpravou a prenosom z zákona o rodine, ktorý v tej verzii v tom čase, v roku 2013-14, mal priamo v texte explicitne citované dve zásady. A tou jednou zásadou bola tá prvá veta, manželstvo je jedinečný vzťah jedného muža a jednej ženy, čo sme potom v ústavnoprávnom výbore upravili na jedinečným zväzkom medzi mužom a ženou. Je to jedna z najlepších definícií v dnešnej Európe, ak teda hovoríme o manželstve. Osvojili si to, alebo v iniciatívach rôznych. Po nás to použili poslanci, politici v Macedónsku, v Rumunsku. Viaceré ústavy obsahujú takúto vetu, hlavne v strednej a východnej Európe. A druhá veta znie, hneď na ňu nadväzuje Slovenská republika, to znamená štát, ktorý má svoje úrovne zodpovednosti alebo verejnej moci. Manželstvo všestranne chráni a napomáha jeho dobru. To znamená nespochybňovať, nerelativizovať. To je všestranná ochrana pri rôznych medzinárodných rokovaniach, hájiť našu pozíciu, lebo viete, právo praje bdelím. Ak sa to neobhajuje, prídeme o to. Ja som tak v spore s krajinou, ktorú mám rád. Slovensko je moja domovina, ale som podal sťažnosť pri tom, keď boli zavreté kostoly opakovane na 3-krát pri pandémii. Pretože postaviť proti sebe takto neprimerane duchovný život a verejné zdravie je precedens. No a včera alebo predvčerom jeden hovoril, že keby komunisti boli vedeli, že stačí hlavnému hygienikovi dať takú moc, tak by boli všetky kostoly pozatvárané na dlho. No. Ale to len hovorím preto, lebo právo treba aj čítať, rozumieť a chrániť, lebo prídeme oň. Ak nie priamo, tak tým, že súd to bude vykladať tak, jak sa mu to páči a neporadíte si, lebo súdna moc je tá koncová, ktorá rozhoduje pri sporoch. Ale čo znamená tá aktívna pomoc, napomáhať jeho dobru? Napríklad sa podarilo hneď v ďalšom období po prijatí tejto definície, je to tam aj spomínané, prijať tzv. Rodinnú doložku, legislatívnu rodinnú doložku, ktorá znamená, že každý zákon je dnes skúmaný
z hľadiska dopadov, nie len na životné prostredie, nie len na rozpočet štátu alebo samosprávy, ale aj na rodinu. Pomáha rodine, škodí rodine, alebo je neutrálny. To je veľmi dôležité východisko, lebo zákony majú dopady na rodinu a nie všetky pozitívny. A ďalšia bola napríklad teraz v minulom období rodičovský dôchodok. To je jasné vyjadrenie vzťahu medzi rodičom, ktorý má deti a tie deti sú aktívne a pracujú, aby mohli, jak v tej rozprávke o 3 grošoch, pomáhať svojim rodičom, lebo ten cyklus života a zodpovednosti je treba napomáhať. Nie sme jedna kolektívna masa, ale sú to bunky. A tie bunky majú vnútorné vzťahy. To je ten ľadovec pod vodou. Tak takéto opatrenia už dnes v legislatíve nadväzujú na ústavu, majú ju ďalej rozvíjať a aplikovať to, čo manželstvo všestranne chráni a napomáha jeho dobru. Manželstvo muža a ženy. Základ rodiny alebo prežitok? Otázka na všetkých. Tak ja som sa učil morálke na začiatku, prvá strana, to dnes ju vidím, že život to nie je len to, čo život prináša, ale čo z neho aj sám človek urobí. To znamená, že mnohé veci dostaneme tvorcom, stvoriteľom, čo nič nemusíme robiť. Voda, vzduch, slnko, zakvitnú krásne kvety, cítime vôňu, farby, ale človek má možnosť sa slobodne rozhodnúť. Ja tu mám trošku polemiku, že radšej by som nechcel slobodu, keď sa zle rozhodnem. A ma potom trápi svedomie, že som sa rozhodol pre zlé veci. A to je tej slobode proste jednotlivec, ale aj to celé spoločenstvo alebo štát, alebo celá rodina sa rozhodne, kde je to prospech spoločnosti alebo zlu. Sa rozhodne pre zlo. A potom je ten dopad, už vieme, aký. Neviem, či máme málo času. A to je to slobodné rozhodnutie, že ja som za, aby boli zatvorené kostoly dnes ešte. Generálne rozriešenie sa môže dať, ja som sa učil, ale netrebalo spovedať. Cez televízie nám ponúkali do obývačky ľuďom rozprávať. Za mnou boli, ja hovorím, ja na to nie som, ja môžem 3-krát do relácií a potom som prázdny. Tam sú teológovia špičky. Rozprávať do obývačky. Nebol kto rozprávať. Nemuseli sme sa vôbec do nemocnici celosvetové, ja nechcem byť teraz múdrejší ako biskup, ako pápež, ja som sa tak učil a s tým mám problém dodnes, že prečo sa to neurobilo. A nepodalo verejnosti, pýtal som sa už aj biskupa, aj kňazov, že stačí, keď loď sa potápa a tam môže kňaz dať generálne rozhodnutie, musí spovedať a tí ľudia cítia, že sú zachránení a majú odpustené, aj tak majú odpustené. Keď je tam kniezie, ja to verím ľútosťou. Takže mnohé veci, to, čo môžeme diskutovať, čo môžeme rozprávať, to je tá sloboda. To veľmi si vážim. A to, čo je správne, potom vybrať. Aj ja sa môžem myliť, aj niekedy spoločnosť, ale toto je to úžasné a dobré. Otázka by som sa vrátil. Manželstvo muža a ženy, základ rodiny alebo prežitok? Ja si myslím, že toto vždy bolo a bude ako základ rodiny, spoločnosti a na tom prosperuje svet, štát a spoločnosť, pretože keď je zdravá bunka, zdravá spoločnosť, keď je chorá rodina, chorý jednotlivé, sme chorí všetky. Ja si myslím, že to vidíme aj v spoločnosti, vo svete a v štáte, že proste tú rodinu treba chrániť, podporovať a pomáhať, aby skutočne bolo človek mohol prežiť šťastný a spokojný život ako jednotlivec, ako krajina, ako svet. Ďakujeme pekne. Peter Juščák. Tak to je na jednej strane veľmi jednoduchá otázka a na druhej strane obsahuje nesmierne zložitosti. Jednoduchá je v tom, že je to súčasť zákonov, ktoré hýbu svetom a životom. Tak ako platia fyzikálne zákony, tak platia spoločenské zákony a biologické zákony. A zákon, že muž a žena tvoria celok, je na jednej strane je to nejaký biologický zákon a na druhej strane spoločenský a mnohé ďalšie fenomény. Čiže
táto zákonitosť je daná, že je tu vzťah. Otázka teraz je, že civilizácia si ho sformulovala, ako pán Figel spomínal, sformulovala si ho do zväzku, ktorý teda má pretrvávať. Je to zväzok muža a ženy a dostal už aj ďalšie konotácie v priebehu vývoja. Až došlo, ja neviem koľkokrát v histórii došlo k nejakým takým zlomom, ale o jednom nás učili, a to je Komunistický manifest, kde filozof Marx označil, on síce hovorí, že buržoázne manželstvo, ale majme na mysli, že manželstvo v rozvinutej krajine na vtedajšiu dobu, že teda buržoázne manželstvo je prežitok a tam potom definuje, že ako v tomto manželstve nie je možné prežívať skutočné manželské vzťahy, pretože sú kazené týmito hmotnými statkami, ktoré tam hrajú podľa neho neadekvátnu úlohu. Takže tieto jeho definície sa neskôr začalo sa s nimi trocha manipulovať po víťazstve komunizmu v Rusku a tam chodili potom aktivistky, tuším, že takéto mená ako Kolontajová a ďalšie, ktoré som zabudol, ktoré sa usilovali o to, aby na téme rozbitia tej buržoáznej rodiny mohli aplikovať nové sociálne programy a tie sociálne programy už potom boli prísilné aj na Lenina. Pretože to boli sociálne programy, kde mali byť mužské, ženské kolónie, kde mali sa spoločné deti z týchto kolónií sa mali vychovať v špeciálnych detských domovoch a vzťah muža a ženy mal byť natoľko voľný, keďže oni priniesli slobodu, tak v rámci tejto slobody ten vzťah muža a ženy nemal byť limitovaný prakticky ničím. No Lenin toto zamietol, už to bolo priveľké sústo na to, že vôbec on tam zavádzal absolútne nový režim, tak toto už sa mu zdalo, že asi by s tým bol nejaký problém, takže takéto experimenty sa potom nediali, okrem toho, že povolili rozvod manželstva prakticky, no teraz tak troška primitívnym, že na počkanie, že veľmi jednoduchý. Rozpad rodiny bol veľmi jednoducho nastavený. Tento exkurs pripomínam, pretože vždy, keď sa príde s nejakým kvázi novým, dobrým, progresívnym riešením, tak sa zaútočí na to, čo funguje a začínajú sa vylepšovať v úvodzovkách sociálne vzťahy. No a zatiaľ vidíme, že experimenty, kde sa takto ad hoc vymýšľali nové väzby, nové vzťahy, tak prakticky to všetko krachovalo. No, podľa môjho pohľadu to nekrachovalo pre nič iné, akurát preto, že bol tam pokus vniknúť do toho zákona, ktorý tu platí, ktorý jednoducho, či sa nám páči alebo nie, ale je tu a každé narúšanie týchto princípov, tých prirodzených vzťahov sa skôr alebo neskôr vypomstí. Takže odpoveď na túto otázku je asi takáto, že, jak som povedal, tá jednoduchosť a zároveň zložitosť. Zložité na tejto otázke je to, že prirodzenou ľudskou snahou a túžbou je pomáhať. A zároveň tá snaha pomáhať a snaha vylepšovať má svoj limit. Pretože my keď s pomocou a so snahou byť tým dobrým a ponúkať tie najlepšie riešenia, keď prekročíme istý bod zlomu, tak vtedy sa naša pomoc obracia na presný opak svojho úmyslu a zaútočí na objekt našej pomoci. Môžeme povedať príklad, a opäť poviem veľmi jednoduchý príklad. Dajme tomu, deti majú radi sladké. Tak im dáme tabličku čokolády. Ale príde niekto, kto povie, to je málo. Treba im dať kilogram čokolády. A napríklad aj každý deň. No je to bizarné, ale ilustrujem veľmi takým
primitívnym príkladom, že všetko, každý dobrý cieľ, alebo potešenie toho druhého, alebo záchrana, aj záchrana dokonca, musí mať svoje limity. Pretože možno pán Gombita o tom vie povedať ďaleko viac, že aj tá pomoc sa nesmie zmeniť a môže sa zmeniť v istom zmysle na svoj opak. A tam vidím tie úskalia, že v snahe vylepšovať spoločnosť môžeme veľmi rýchlo dosiahnuť pravý opak. A ešte jeden príklad. 32 rokov som žil v spoločnosti, kde nás učili, že tí nevzdelaní, pracovití, nevzdelaní ľudia, robotnícka trieda, dokonca široké zoskupenie širokého spoločenstva, sú tým predvojom pokroku, rozvoja, tvorivého myslenia a tak podobne a tak ďalej. Samozrejme na čele s komunistickou stranou, kde opäť ju zasa viedli ľudia, ktorí mali pôvodne byť teda z tejto robotníckej triedy. Tak propagovanie tohto klamstva jednoducho opäť mohlo vydržať len isté obdobie, kým sa nenaplnil tento ich cieľ fakticky ich nezmyselnými krokmi a potom sa táto konštrukcia zrútila sama, pretože bola od začiatku nelogická. Nemôže nevzdelaný človek byť predvojom ničoho. On môže mať dobré srdce, môže mať dobrú vôľu, ale tam, kde má svoje limity, tam musí aj zotrvať. Nemôže riadiť v podstate nič, čo ho presahuje. Na to sú ozaj ľudia vzdelaní a skúsení. Toto sa nám pokúšali dostať teda do hlav. A tento príklad je veľmi ľahko použiteľný aj na, povedzme, témy, ktoré sú dnes na stole, že chceme zasa niečo vylepšovať. Tak veľmi citlivo vnímam tieto spôsoby, ako a kto chce vylepšovať vzťah muža a ženy, vzťah v spoločnosti a kam asi toto úsilie môže dôjsť. Obávam sa tých experimentov a nie som im naklonený, ani im veľmi neverím, keďže útočia na to, čo považujeme za ten zákonitý vývoj. Ďakujeme pekne, Peter Krajňák. Na tú vašu otázku je jednoznačná odpoveď. Manželstvo nie je prežitok a možno by som ju ani takto neformuloval. To je základ ľudstva. Muž a žena. Na tomto základe, stvoriteľskom pláne stojíme. Samozrejme, že na tej ceste sa najmä teraz na prelome storočí a tisícročí objavujú nové fenomény, spolužitie párov rovnakého pohlavia, rôzne genetické vstupy, preoperovávanie sa jednotlivcov, čiže je nejaké nástrahy v tomto základnom stvoriteľskom princípe tu sú a sú veľmi vážne a ovplyvňujú detskú dušu, že mnohokrát nezrelému dieťaťu sa dostávajú podnety, ktoré ho nejakým spôsobom dokážu odviesť na úplne zlú cestu. Ale to je možno na samostatnú diskusiu. Ale manželstvo je jedna nádherná vec a ja som priniesol aspoň naozaj nakrátko a chcem to spomenúť. Preklad urobil ho pravoslavný kňaz, otec Vladimír Mohorita. Je to preklad z denníka manželky ruského cára, matky 5 detí, tak to je nadpis. Sveta cárovna Alexandra, tajomstvo rodinného šťastia. Táto rodina bola zavraždená v roku 1918 a cárovnu poznáte možno z tých záberov cárskej rodiny a cára Mikuláša. A je to asi 6 strán prekladu, napísala jednu ódu na manželstvo. Niečo úžasné. Toto pokiaľ kňazi budú chcieť, nejak to nakopírujeme, nech to dávajú čítať pri príprave na manželstvo.
Je to jedno nádherné vyznanie, kde ona prechádza od zamilovania až po zrelý vek výchovy detí. Nádherný text. A ja zacitujem, a to je odpoveď na vašu otázku. Je tu kapitolka Jednota záujmov. Carovna Alexandra píše: nič zo starosti ženy sa nesmie zdať príliš malicherným ani pre gigantský intelekt najväčšieho spomedzi mužov. Na druhej strane, každá múdra a verná žena sa ochotne bude zaujímať o záležitosti svojho muža. Ona sa bude chcieť dozvedieť o každom jeho novom projekte, pláne, ťažkosti a pochybnosti. Bude chcieť vedieť, ktoré z jeho začatých diel sa podarilo a ktoré nie, a vedieť o všetkých jeho každodenných prácach. Nech sa obe srdcia delia i o radosť, i o strádania, nech na polovicu delia ťarchu starostí, nech je všetko v ich živote spoločné. Takže aj to je odpoveď na tú otázku. Manželstvo je základ, je fundament a napriek vybočeniam, ktoré sú v ľudstve, nič iné neexistuje, pretože to má už od stvorenia ten závdavok večnosti. Ďakujeme pekne. Pán Jan Figel, ešte ste ostali vy. Ja možno len dodám na Petra, aby to nevyzeralo, že si nerozumieme. Ja by som ani nedvihol hlas, keby biskupy rozhodli, štatutári, o tom, čo v chrámoch má byť, alebo koľko majú byť a nemajú byť otvorené. To je skôr o tom, aby právo a osobitne náboženská sloboda boli rešpektované, lebo náboženská sloboda, vlastne, ak si prečítate ústavu článok 24, ale to je iná téma, len zase ústava, hovorí o slobode myslenia, svedomia a viery. A to je najhlbší rozmer osobnej slobody. Týka sa veriacich aj neveriacich. Je to, a dovolím si to povedať, lebo to zle chápeme, alebo veľmi obmedzene, a potom je to tak aj interpretované a tak je to aj rozumené, že to je pre veriacich. A keď sa zavrú chrámy, lebo je choroba, tak sa im vlastne pomáha. Ak o tom rozhodnú osoby, ktoré na to majú zo zákona, ale samozrejme aj morálne, ale hlavne zo zákona oprávnenie, je to v poriadku. Ale ak nie, treba sa ozvať. No a ja som sa ozval. Lebo to náboženská sloboda vlastne hovorí o rozmeroch človeka, ktorý je homo rationalis, má rozum, má byť rozumný, homo moralis, lebo má svedomie a má konať morálne, a je homo spiritualis alebo religiosus, teda verí a koná v tej viere, žije vo viere. A keď toto nie je rešpektované a súčasťou toho je aj komunita, aj verejné vyznávanie, to znamená chrám, tak je siahané na jeho slobodu a tým pádom dôstojnosť človeka. Rozhodovať o tom majú kompetentní. Ak to urobí štát na silu alebo bez ohľadu, tak je to porušovanie práva. No a to sa treba ozvať a samozrejme rozhodnú kompetentní. Ja som veľmi rád, že ani som netušil, že toľko ja napríklad sa dozviem alebo inšpirácie zachytím od kolegov na tému manželstva. Je to nevyčerpateľná téma, najstaršia v našich ľudských dejinách. Jeden dobrý priateľ to hneď spojil s takými 3 odkazmi, ktoré sú z tohto obrazu. Samota, nahota a jednota. To všetko má v živote človeka, každého človeka, nielen význam, ale je pozvaním. Aby nebol sám, aby nebol nahý, aby žil v jednote, lebo bude obohatený. A som rád, že sme to tak mohli aj obsiahnuť a je to, opakujem, nevyčerpateľná téma, ktorá nás aj sprevádza. Ďakujeme veľmi pekne, my tu máme ešte aj otázky. Ďakujem pekne, ja využijem tento priestor a rada by som sa chcela spýtať a na začiatku poďakovať za všetky hodnotné myšlienky, ktoré tu boli.
takisto boli pre mňa obohatením. Ale tým, že žijem, alebo som človek dnešnej doby a vidím, čo sa v spoločnosti deje a vidím silný vplyv ideológií, ja by som sa, vy ste to spomenuli, načrtli trošku, ja by som sa chcela spýtať, ako to vnímate vy a možno vás, pán Figel, ako otca ochrany manželstva, teda ako ste priniesli ochranu manželstva do ústavy, či vidíte v tomto, že sa to môže táto definícia v ústave zmeniť, keď prídu nejaké takéto vplyvy, alebo vnímate tieto ideológie nejak silne? Teda neviem poriadne definovať tú otázku, ale že či to vnímate, že sa to môže zmeniť? Ďakujeme pekne. Skúsim, ale to je, viete, téma, ktorá je pred nami a to znamená, je to výzva pre tých, ktorí jednak tu budú, jednak budú mať podiel na moci, je to o tom, aké rozhodnutia urobíme vo voľbách. Takže odpoveď je na nás, na všetkých, ale môj názor je tu už čiastočne vyjadrený, napríklad v nádeji, ak to budete čítať v tej prvej časti, prvej kapitole, tých asi 30 strán je to, v nádeji, ja tam hovorím o vlastnom presvedčení, že už to nikto z ústavy nevytrhne. Ale. Vždy je ale. Na ústavnom súde v Košiciach, neďaleko odtiaľ, je už podnet na to, aby aj iné zväzky boli podobne trítované, alebo s nimi bolo podobne zaobchádzané na základe nediskriminácie. To je iný princíp, ktorý hovorí o rovnosti medzi ľuďmi. No a tá téma nediskriminácie ide cez celú Európu už veľmi vplyvne, lebo pod jej záštitou alebo na základe nediskriminácie už boli prijaté mnohé rozhodnutia v západoeurópskych štátoch, aby aj iné zväzky mali rovnaké práva. No a potom dospievame k tomu, že zväzky majú práva a kde sú deti? Kde je právo dieťaťa na otca a matku? Lebo z dieťaťa sa pri týchto trendoch stáva tovar. K tomu totiž patrí nielen adopcia, k tomu patrí produkcia. Obstarať si deti. K tomu patrí téma náhradného materstva. Matky, ktoré sú zaplatené, aby vynosili pre niekoho dieťa. Predtým to dieťa je samozrejme nejako produkované umelo, má mať parametre, farby a tak ďalej. To je už manipulácia a hovorím o tom preto, lebo každá ideológia je odchod od pravdy. Istá túžba, istá až utopia a má nejaké východisko. Predtým to bola rasa. Ktorá rasa je lepšia, na čom treba stavať? Tá árijská bola tá slovanská bola menej. Rómska bola ešte menej, židovská bola problém. A likvidácia problému, to je stalinský prístup. Jest človek, jest problém. Niet človeka, niet probléma. Zlikvidujete človeka a aj jeho problém je vyriešený. Toto je stalinské riešenie. To je ideológia buď na báze triedy, jedna trieda je predvoj, a tí druhí sú brzda pokroku. A keď ich odstránime, tých kulákov a buržujov, bude lepšie. No bola z toho krvavá revolúcia alebo vojna občianska. Proste celý bolševizmus bol jeden brutálny omyl, ktorý priniesol krvavé storočie. A niektorí ešte plačú. No a nastupuje ideológia, ktorá hovorí o tom, že rody alebo príroda, teda tá zelená, akoby opomínali niektoré pravdy, niektoré danosti a vytvárajú umelé prostredie, pre ktoré budú slúžiť zákony, rozpočty, opatrenia a budú vlastne v mene slobody obmedzovať slobodu. Slobodu tých druhých, ktorí majú iný názor. A celé je to pomílené v tom, a končím, aby som dlho nehovoril, že ľudská sloboda nie je najvyššia hodnota, lebo sloboda je dcérou pravdy. Pravda nás oslobodzuje.
Ona nám dáva slobodu. To znamená, pravda je viac. Ale keď ju nerešpektujeme, keď každý má názor a každý má pravdu, tak potom ideme do babylonskej veže alebo do chaosu. Možno by som to mal tak uzavrieť nejak rozumne, nielen kriticky. Veľmi sa mi páči odkaz od Roberta Schumana. O 2 dní je Schumannov deň. To, že sa podarilo na západe vytvoriť zjednotenú Európu a tým pádom mier, vyše 70 rokov mier, čo je až predtým nepredstaviteľné na západe, je malý zázrak a on je v procese blahorečenia. Ale jeden odkaz Roberta Schumana znie: demokracia buď bude kresťanská, alebo nebude. Lebo demokracia je vláda ľudu. Väčšiny ľudu. Väčšina rozhodne aj na zastupiteľstve, aj v parlamente. Ale ak tá väčšina sa nedrží pravdy, tak nepravda začne platiť. Hej? Začne byť zákonom. Blud niekedy. No a toto sa stalo aj v tom Nemecku, kde prijali norimberské zákony, kde proste demokraticky cez referendum bol postavený Führer a potom došlo k tomu, čo poznáme. Nemecko, ktoré malo najviac nositeľov Nobelovej ceny, sa dokázalo takto zmanipulovať. To robí ideológia. Vtedy bola rasová. Preto pozor na ideológie, preto sa treba držať rozumu, zdravého rozumu, alebo vo svetle rozumu nachádzať odpovede. A nám viera, to kresťanstvo pomáha v tom, že sa drží rozumu, hlása dôležitosť rozumu. Boh je rozumná bytosť. Obdaril nás rozumom a slobodou konať podľa toho, čo je správne, čo je dobre. Tak ako rozumné je povedať, uvidíme, ale to je o tom, čo prevládne, čo živíme. A práve tie kresťanské korene hodnoty sú veľmi dôležité, lebo nasvetľujú nášmu rozumu tieto súvislosti s ohľadom na najstaršie dejiny. My sa nemusíme hanbiť. My môžeme byť skôr hrdí na to, čo kresťanstvo prinieslo a ako prekvasilo Rímsku ríšu. A nielen Rímsku ríšu, ale celý náš kontinent. A preto mohol povedať ten istý Schumann, že kresťanstvo je späté, demokracia je spätá s kresťanstvom v čase a v priestore. Takže držme sa toho, oživujme tie korene, z ktorých vyplýva toto ovocie, lebo bez koreňov strom vyschne a bez koreňov ani človek nebude prinášať tú úrodu, ktorú by mal, lebo nikto z nás neprišiel sám od seba. Každý má predkov, má kultúrne predpoklady k tomu, aby prinášal lepšie a väčšie ovocie. Ale ak to pominieme, ak to akože zavrhneme v mene nejakej ideológie, ktorá umelo sa snaží hlásať svetlý zajtrajšok lepšieho človeka, prídeme aj o to, čo máme a lepšie nebude. Takže dúfam, že to nikto nevymaže, ani že tam nepribudne adekvátna veta o tých druhých, preto lebo manželstvo je jedinečný zväzok. A tým druhým odkazujem, že keď už teda aj partnerstvo každého s každým, alebo pro všechny, Česi to už takto nazvali pro všechny, je zákon, tak prečo to obmedzujú na dvoch? Keď sloboda, tak sloboda. Prečo obmedzovať slobodu? Ak teda sloboda je prvý princíp alebo najvyššia hodnota. Isté, že to už je ešte väčší blud, ale hovorím to preto, lebo keď extrapolujeme tú cestu, ktorá sa nedrží pravdy, tak prídeme do neobmedzených bludov a bude nešťastie. Tak ja som skôr odhodlaný to obraňovať a pozývam všetkých, ktorí zmýšľajú podobne, aby takto konali. Je to v našich rukách, chvála Bohu. František Tomášek tak povedal. Náš osud je v našich rukách. Ďakujem veľmi pekne. Sú ešte nejaké otázky? Tak ďakujem páni za diskusiu s vami, za vaše inšpiratívne myšlienky, za to, že ste sa podelili o ne. A keď sme začali prvou stránkou vašej knihy,
tak skončíme poslednou a prečítame si, teda dovolila by som prečítať modlitbu za rodičov. Inak v našej farnosti, z ktorej pochádzam, farnosť Kračunovce, sa táto modlitba spieva. Spievajú deti, ktoré idú na prvé sväté príjmanie na konci svätej omše pre svojich rodičov. Pane, ktorý si na nebi, zachovaj všetkým deťom mami. Nech ako cesto na chlebík im rastú v teple, pod rukami. Podaruj deťom otecka na každý deň, nie iba včera. Bez otecka je ovečka zatúlaná a bez pastiera. Zachovaj nám ich obidvoch, veď 2 ruky od teba máme. 2 rúčky deťom stvoril Boh. Pre ocka 1, druhú máme. Nad slovami Milana Rufusa sa ešte teraz sa nad tým všetkým, čo sme počuli, môžeme zamýšľať aj pri príjemných